Celé leto sme sa nevideli. Vítajte pri ďalšej premiére známej pazovskej slovenskej relácie, ktorou vás dnes budem veľmi rada sprevádzať ja. A verím, že si pozriete všetky príspevky až do konca a že vás viaceré z nich a možno aj všetky zaujmu. Pozrieme sa do spolku pazovských žien, čo sa tam robilo v lete, nakúkneme do galérie a povypytujeme sa akademických maliarov, aké sú ich slovenské korene. Zaklopali sme aj na dvere evanjelickej fary, aby sme sa po lete opäť stretli s mikrofónom v ruke. A ďalej už prezrádzať nebudem, tak želám príjemné sledovanie 531. časti. V posledných dňoch sa stretávam so silným slovom korene. Len pred pár dňami vyšla prvá časť nákladu novej knihy k 75-ke Miroslava Demáka. O knihe budeme hovoriť neskôr, keď na to príde ten správny čas. Spomeniem len názov knihy Bez koreňov sa nedá vzlietnúť. A rovnako pred pár dňami v galérii Miry Brdkovej bola otvorená v poradí už 9. výstava s názvom Korene, kde vystavujú všetci tí maliari, ktorí aspoň z časti majú v sebe korene slovenských predkov. Korene, to je pekné slovo. Kto má pevné korene, toho vietor v živote len tak ľahko neodfúkne. V pondelok 4. septembra sa v Staropazovskej galérii stretla hrstka milovníkov výtvarného umenia, ktorí prišli podporiť prácu a snahu akademických maliarov z Vojvodiny so slovenskými koreňmi. Na výstave sú ukážky prác rôznej výtvarnej techniky od 24 autorov. Aké vy máte slovenské korene? Pa slovenské korene sa mi preko mame, aj mamike, aj dedu, znači z maminej strane, takže som takto učesnik na tejto izložbe. Aj preko čo som poišla na túto izložbu, ratala som i to je už štvrtý rok ako som učesnica na tejto výstave, takže mi baš bolo drago sa podsjetiť kedy som ja to začala byť deo tohtok. Ktoré práce sú vaše, koľko ich je, aj čo je to, vidím, že more to nie je. Nije to moje, ali tu mame tri moje prace. To je oblačno nebo. Ja to po srpski volam kišno nebo, takže to mi bola inspiracija od početka tohto roku. Ani som nevedela aký bo rok, ali eto, tak mi bola ideja, aby som farbi, ker ja sam už na palete, vykoristila i to čo sam mogla od njih u stvari urobiti je také oblake, nebo. Znači, nije tohto razu more, ali je nebo, ker je veľmi slična tema moru, ke sa trocha ljepšie zahľadi. U vás sme zvyknutí na veľké obrazy, na veľké plochy. Je rozdiel v ateliéri robiť malé a veľké plochy? Ako to vy vnímate, ten rozdiel? Malé plochy sa mi viac za každý deň, za hodinu, ker je sa završi, alebo za pol hodinu. To je vačo, čo je za každý deň, usput. A veľké sa za vačo, čo robím studiozno, viac dní, ponekedy aj mesiac dní. Takže razlika je v tom, že je to v trenutku inspiracija, mali format dozvoljava nek sa izraz friško završi, nek to bo v trenutku, to čo je emocija tohto trenutka, misa, znači friško izražavanje. A čo si myslíte všeobecne, generálne, aký je zmysel takýchto výstav, keď je tu toľko veľa autorov, toľko veľa diel? Pa naveky by bolo naučiť vačo novo, vidieť, o čom druhí rozmýšľajú, čo oni stvárajú v svojich ateliách. Aj myslím, že je veľmi vážno držať sa na okupu, aj barem raz do roku vidieť, kto čo urobil, to je ako jedom veľký presek. Kto o čom rozmýšľa, čo stvára, ker je tehnike koristi, a u krajnjom slučaju koliko napreduva u odnosu na prošli rok, na prošlogodišnje radove, takže mislim, že je to smisao. Moje slovenske korenje su po ocovi. Za mene moji djedo, a i moji prarodičija, a i očic, tak boli Slovaci. Tako ja mam podľa toho slovenske korenje. Toto je 9. ročník, ste od prvého ročníka, či boli aj pauzy? 8. ročník, ako som tu, na prvom som sa nezúčastnil, ale už teraz 8. tradičné 8. rok, ako som tu. S čím sa predstavujete? Predstavujem sa znovu digital print, to je to, čo teraz robím posledných pár rokov, to je minimalizmus a i
abstraktná geometria, tak som sa tu predstavil za 4 práce. Ja som u vás videla aj veľké formáty. Toto je malý formát. Je vám to jedno, aký formát? Čo sa vám ľahšie, lepšie, krajšie robí? Mne sa lepšie robí veľký formát ako malý, lebo jednoducho mám nejaký vzťah v tom obraze, keď je veľký priestor, jednoducho tam sa nachádzam lepšie, aj sa môže povedať, že som ja ako časť toho obrazu. Na vernisáž prišiel aj maliar z Kysáča Michal Ďurovka, ktorý sa predstavil s akrylom roviny. Moje slovenské korene sú po oboch rodičoch, aj otca aj matky z Kysáča. Toto je 9. ročník. Vy ste sa zúčastňovali od prvej, či koľkokrát ste sa zúčastnili? Áno, zúčastňujem sa pravidelne. Som veľmi šťastný, že Jan Agarský to už toľkýkrát organizuje. Je to skvelá výstava, ktorá zoskupuje toľkých slovenských autorov a vždy sa snažím prísť na vernisáž v Novom Sade a občas aj do Starej Pazovy. Tak to je pekné, že ste zavítali aj k nám. A s čím sa tu predstavujete? Čo môžu staropazovčania vidieť z vašich rúk? Staropazovčania môžu vidieť moje práce namaľované akrylovými farbami. Sú to variácie na rovinu, teda inšpirovaný rovinou. A toto je len maličká časť, bohužiaľ viacej vašich prác tu nemalo ako miesta, lebo vystavuje veľa autorov, ale keby ste nám vašu tvorbu všeobecne tak mohli priblížiť, možno aké používate techniky, motívy, a čo je charakteristické pre vašu tvorbu? Pre moju tvorbu sú charakteristické 4 cykly, sú to obsiahle cykly. Prvý cyklus je abstraktné maľby, druhý cyklus sú portréty a tretí cyklus sú lesy a štvrtý roviny. Teda toto je ten štvrtý cyklus, teraz najväčší možno, posledné roky, ktorým sa zaoberám. Podľa mňa takéto kolektívne výstavy, to je pre autora, pre maliara radosť. Ako to vy prežívate? Čo pre vás znamená účasť na takej výstave? Je cťou proste spoločne vystavovať s kolegami, vymeniť si názory, vidieť, čo oni robia. Jednoducho je to zaujímavé, keďže sú to rôzne pestré techniky, rôzne štýly, rôzne filozofie, výtvarné a tak ďalej. Pred 9 rokmi bol iniciátorom myšlienky takéhoto druhu výstavy akademický maliar Jan Agarský, ktorý mal od začiatku jasno v dvoch veciach. Pôjde o diela malého formátu a autor musí mať slovenské korene. Moji predkovia prišli zo Serenče, do Serenče prišli zo stredného Slovenska, do Starej Pazovi presne 21. maja 1770 roku na povolenie Jozefa prvého syna Márie Terezie, sú nejaké dokumenty o tom. 20 rodín požiadalo o príchod a prakticky príchodom tých prvých 20 rodín založená je Stará Pazova, potom neskôršie v tom roku prišli ešte 150 rodín z Kiškorošu a potom ešte ďalšie, oni boli hlavne na prvom súpise z 1773 roku. Je uvedená tam aj rodina Agarskov, aj koľko mali pôdy, prakticky dostali 14,5 jutar pôdy, neviem, a tam ešte nejaké údaje. Ja mám tu koláže, ktoré sú robili prakticky posledný rok. Bol som na jednej výstave v Budapešti a tam som videl koláže a to som mi také, že ale ja nemám vôbec, že ako tak, mám niekoľko kolážov, ale malo práce z tej. Tak som minulý rok prakticky robil iba koláže a tak sa s tým predstavujem. Na 9. ročníku výstavy Korene porota pracovala v zložení predseda Sáva Stepanov a členovia Ján Agarský a Ladislav Čáni. Hlavnú cenu získal Jozef Klátik.
Udelené boli aj 3 čestné uznania, ktoré si prevzali Marian Karavla, Michal Ďurovka a Vesna Opavská. V lete mnohí oddychovali, relaxovali a členky Združenia pazovských žien využili prázdninové dni na zveľaďovanie a upratovanie etnoizby, ktorá je upravená tak, ako bývali či vyzerali izby v slovenských domácnostiach v 30. rokoch minulého storočia. Okrem etnoizby dali do poriadku aj divadelnú garderóbu. Bola už zvrchovalá chvíľa, aby sa poupratovalo, a to dôkladne. Hovoria členky Združenia pazovských žien, ktorým sa nestiažilo aj napriek horúčavám v predošlom období venovať sa tejto práci v miestnostiach pazovského spolku. Divadelnú garderóbu si na seba prebrali práve divadelníčky Mária Rumanová a Katarína Verešová, lebo je dôležité, aby sa všetko zachovalo. Na nešťastie čas a mole niečo aj zničili, avšak teraz všetko postriekali a medzi kostýmy položili levanduľu. To, čo je pre mňa najdôležitejšie, to je, aby sa všetko zachovalo a aby sa všetko uskladnilo na pravidelné miesto, aby sa mohlo ľahšie nájsť v prípade potreby, keď príde režisér alebo kostymograf, alebo už kto si vybrať, ak majú, aby si našli tu. Dôležité je, aby sa všetko zachovalo, lebo to podľa mňa už ako archivárku v Ústrednom archíve znamená, každý predmet má svoju hodnotu, zvlášť historickú hodnotu, a teda aj kostýmy. Zaujímavé je, že sme dosť takých starých kostýmov našli ešte z 80. rokov a ošetrili sme, niečo sme aj mysleli vyvetrať, kožuchy napríklad. Ale to, čo ma veľmi, sú veľmi nešťastné, tu je zachované v tento, že jeden významný kostým je plný môľ. Takže musíme sa režisérmi poradiť, čo s tým. Dôležité je, aby sa všetko nevyhadzovalo. Tu naozaj boli môle, ale ešte sa môže vidieť. Oni sú zničené. Znamená, tu sme proste striekali nenormálne mnoho a teraz sme položili levanduľu, aby naozaj sa všetko to zachovalo, veď tak ako čo aj dejiny divadelníctva trvajú a aj majú svoju hodnotu, už ako sám čin, tak aj každá časť, už je scenografia alebo kostýmy. Alebo kostýmu, bolo tu veľa práce. Ale zvlášť kostýmy, zvlášť to má takú zvláštnu hodnotu. Tiež aj napríklad niektoré predmety, taniere, alebo našla som niektoré zaujímavé predmety, ktoré sú ešte z 80. rokov. Samozrejme, tu sú aj tieto, osobitne sme krojové dali. Našli sme niektoré, ktoré ešte sa hrali tam v 68. roku, keď bol kroj, ten ako štylizovaný kroj, ako česko, voľa ako moravský. A samozrejme, tu sú aj naše kostýmy, báčanské tieto sukne, oplecka a tak ďalej. Koľko je tu kostýmy? Bolo nám radosť. Nespočítovali sme, nemali sme toľko času, lebo viete čo, toto je veľká horúčava. Sme vetrali, ale teraz čakáme trochu, aby sa schladilo, lebo treba pokračovať, viete. Chceli by sme, Marica a ja, aby sme všetko dali na svoje správne miesto. Tu sa nachádzajú aj tieto plagaty, odmeny, aj čo ja viem. Aj to má svoju hodnotu, treba tiež zachovať. Vieš si možno spomenúť, odkiaľ je to? Toto neviem, odkiaľ je, ale niečo zaujímavé poznáš, čo by sme mohli podeliť s našimi divákmi a poslucháčmi teraz? No napríklad teda viem, že toto som teraz doniesla po mojom manželovi. To bolo doma, to je ručná práca, to je mašina za vietor. Ona bola používaná často. Mašina za hmlu neviem, kde je. Ale toto je tu, aj sme odložili sem. Čo ste ešte zaujímavé našli?
Napríklad tu je aj harmonika po Nebohom Šuškovi, ktorá tiež bola angažovaná v jednom divadelnom predstavení. Ale to sú jednotlivé veci, ale napríklad, no teraz narýchlo si neviem spomínať, ale keď sme to všetko ukladali, Marica a ja aj pamätáš sa, to je z tohto predstavenia, to je z tohto predstavenia, tak. Takže sme si rádo zrobili. O nič menej práce nebolo ani v etnoj izbe, kde sú podľa starodávnych zvykov napravené postele s početnými vankúšmi a skrine s odevom a obuvou. Prvú sobotu sme všetko vyzliekali. Vankúše, duchni, redom, ako ide všetko. A potom jedne zobrali prač domov, jedne žehlili, keď sa prišli Katka. Žehlila aj tak. Čo kerej bolo na čím, pomáhala aj na druhej. Koľko práce bolo? O, bolo dosť. Prvú sobotu sme do po 8. Obloke sa utírali. Veľa toho, redom, všetko. Spolu. Veselo. Keby jac sme išlo to. Do veľa sme vyzliekali, obloke utírali, peglali. Pravie, že vy ste aj žehlili, teda čo ste to mali najviac práce okolo žehlenia? Na plachty, plachčičke, tieto vankúše, sme firange, tie zdovka, sme pegovali, aj všetko, čo bolo nač. To treba žehliť, aby dobre stálo? Aj bolo pekne. Vyžehlenilo, vyrúrkanilo, to sme žehlili aj kladne. Tieto postele a tieto vankúše, to sa už zriedka nájde. To sa ešte môže nájsť po takýchto etnodomách, etnoizbách. My sme sa snažili toto napraviť, tieto vankúše. Nevyšlo nám to, tak to máme si ešte zakončiť, že by sme to hor položili na tie duchni. Je to veľmi dosť namáhavé. To sa veľmi ťažké vankúše, ale keď sa to narichtuje, je to naozaj veľmi krásne. Aj to je naše právo Pazovsko od starých našich zdedenvo. Koľko tu je to takých vankúšov? Tu je to teraz 6 vankúšov. Na každú posteľ idú 3 vankúše. Ja som mala doma svokru, ktorá tiež mala také postele, tak som sa navysúšala, naprala, napoprávala toho. A mne sa to páči, ja to volím, aj jednoducho chcem prísť. Mm-hmm. Je to pekne, je to naše, Pazovsko, aj páči sa mi. A vy ste žehlili, či ste naprávali posteľ? Áno, pa každá sme si zobrali po jednu posteľ a potom doma sme vankúše. Jedino, že túto kasatia, tieto plachty žehlili, aj táto, aby sa nepogúľalo, kým sa doniesie to, sa popegla stajme, aby sa to narúrkalo, aby sa to urobilo, aby bolo tak, ako na čím. Bolo na čím postrhať prvo všetko, aby sa to popralo, potom sme uniesli domov, ale sme tu všetko pozmetali, poutierali okna všetky, v celom spolku sme robili. Znamená, bolo nás 8, ale čo ten vrajo, družstvo malo odabrano, ale naozaj boli usilovne ženi. Poučerali sme aj okna, poprali všetky záclony, tieto naše, tu potom dolu, tam muzickom tom, tu, kde máme žiakov, lebo už teraz je tieto prázdniny, nemáme nikoho spolku, dajte reku, nech sa to porobí. Pozbetali, poprali, pokvačkali tie záclony. Naj tak razom dostal voľaký lesk tento priestor tu. Ja teraz nám ostalo, vravím, idúcu sobotu, potom sme obliekali tie duchni, kladli tieto plachtičke čak. Tu ženi žehlili, Katka najviac, ona bola pri žehličky, ani pri dasky, Katka kuľhava. A niekedy aj keď je domov oniesli, doniesli vyžehlenú, tak nám to už bolo. No ešte nám ostal bevčov, tu máme napraviť ten za bábiku, aby sme aj to, aj tak, ešte je to tu také drobnosti, čo zostalo, aby sa urobilo a ešte nám predstavajú bábky, to musíme ešte poobliekať, popreobliekame do iných šiat, aj tak chceme si voľa čo tak ešte tu dorobiť. Nebolo ťažko prísť robiť? Nie, nebolo ťažko, keď sú ženy naladené, aj keď chcú toto robiť, to čo robia, tak nie je problém. A hovorím, istie prídu aj prvú sobotu, aj druhú sobotu. Tak ja som hrdá na nich, že chcú aj, že chceli tak s radosťou aj s chuťou to robili. A dajte aj takú aj radu, povedia. Nevieme my všetci všetko, ale oni sa staršie predsa aj odriasli v tých domách, kde sa to robilo.
tak potom som ich zozbierala aj inak, oni to rýchtujú. V každý pondelok sa pravidelne stretávali, ako aj obvykle, a s ďalšími aktivitami a novými plánmi pokračujú už od septembra. V Starej Pazove máme veľa šikovných, úspešných ľudí, aj mužov, aj žien, aj starších, aj mladších a aj celkom mladých. Vybrali sme sa k Dajane Rennerovej, ktorá pôsobí skromne a ticho, ale ukrýva sa v nej veľký talent a na ten si teraz posvietime. Dajana Rennerová je šikovná, úspešná, mladá stredoškoláčka zo Starej Pazovy. Má 15 rokov a navštevuje prvý ročník na strednej ekonomicko-obchodnej škole. Okrem učenia má výrazný talent vo viacerých oblastiach. Izdala som knihu poezie, ktorá sa zove Putovanie između jave i sna. Izdala som, keď som mala 12 godina, keď som išla 6. razred. Počala som s písaniem, keď som mala 8 godina i te pesme nisu bile baš dobre, ali nisam odustajala, imala sam veliku podršku i onda s 12 godina našli smo izdavača, Srpska kuća Požarevac, oni su mi ponudili da izdam knjigu, mi smo naravno prihvatili i tako je to sve počelo i onda u martu 2021. godine sam izdala svoju prvu knjigu. Pa moje pesme imaju razne teme, uglavnom dešavanja iz mog života i na to kako ja gledam svet, i ima neke o mojoj porodici, mojim prijateljima, stvarima koje volim, stvarima koje su mi drage, ali u suštini o moje mašti i o svemu kako ja gledam na sve oko sebe. V prvej zbierke je uverejnených 30 básní, no má už pripravený materiál aj pre druhú zbierku, kde chce mať 33 básni, a keďže ju aktuálne zaujíma populárna psychológia, odzrkadľuje sa to aj v témach, ako sú úspech, sebavedomie či správne hodnoty v živote. Okrem písania má skúsenosti aj s televíznou kamerou. Glumila sam u 3 filma. Prvi koji je sniman 2021. godine, to je dugometražni igrani film Čekaj me i vratit ću se, koji je sada izašao na YouTube-u i može da se pogleda. Drugi film je Karma, to je kratki igrani film. A treći film je Putnik, koji su, oba ta filma su još u montaži, tako da to još ne može da se gleda. I glumila sam u jednoj seriji koja se zove Zbornica, koja će se prikazivati na B92 i na Superstaru. Rodičia sú na dceru hrdí a všemožne ju podporujú, pretože Dajana je rozlietaná na všetky strany a keďže sa aktivitám venuje s láskou, všade sa jej darí. Jedna škola je v Pazove, má školu glume v Belehrade, to znamená obidve školy naraz. Ak ide do obedu v Pazove, po obede má online pondelok, sredu, piatkom v Belehrade, alebo je kontra, nie? Keď je to som sa chcela opýtať. Víkend, sobotu, nedeľu budem si cestovať do Belehradu. Nebudú to predstavy, ale budú tu keďaké väžbe aj. A to som sa chcela opýtať, že keď ide do Belehradu, ako sa tam dopraví? Musia to aj rodičia nejak účinkovať? To sa budeme teraz myslieť zorganizovať. To teraz zo strednou školou pohla, tak pohyna aj do Belehradu školu glume. A záväzok je ešte aj inzi škola tancovania plesa, ktorá je taktiež cez víkend, sobotu i nedeľu. Takže znamená, keď do Belehradu bude chodiť na neprednáške, ale už čo už budú robievať, to budeme ešte vidieť. Znamená, do Belehradu, z Belehradu ani do Pazova nebudeme stínuť, lebo budeme stať do Indína. No ale to sa doplňujeme, do mojej druhý raz pôjde vám, raz ja, alebo vám pôjde do Belehradu na, do tej škole glume a ja s ňou do Indíny, vozíť aj tak to. Sam jednostavno myslíme doplňovať. Takže to je taký rodinný manažment, organizácia. Keď si ocko prečítal dcerine verše po prvýkrát, aké to boli pocity? Páčili sa vám tie verše? Čo ste si pomysleli o jej tvorbe? Pekne. Za prvýkrát, keď písala, keľko mala rokov, už som aj zabudol, 9-10-11. Boli tu korekcie, ale nie za to, že je moja dcera, ale bola mi len žiadosť, nechcel som spomínať, či vypíšem možno nejakú pieseň za tatu. V prvej knihy nie, ale v druhej je. Tak mi sa sem, no, ešte plnšie, nie? A potom, keď už bola kniha na svete, ľudia si ju mohli chytiť do ruky, už školovala po známych. S akými reakciami ste sa stretli? V
Pa zveća boli pozitivnije, čo sam starših ljudi, je i može biti uzrast, nije toliko čo radila, ona može biti ljubomora, ali po niječo ine, ali čo se tika z naše strane, aj od rodinje, od prijateljov, všetko pozitivnije. A mamka nám porozpráva, ako je to s tou druhou knihou. Je druhá kniha už rukopis hotová? Pri kraji je. Ešte pár pesmov, znači, aby ona to korigovala aj to. Aj pri kraji bude hneď, znači, bude nám načím izdavač, že by sa izdala tá knižka, hľadáme nového izdavača, pa budeme vidieť, čo uspieme urobiť na tej ceste. Chceli by, aby táto kniha nebola len lokálneho charakteru. Bez ohľadu, čo je ona orientovaná na glúmu, aj chce završiť akadémiu glúme, ale keď už ide aj písanie, ja verím, že to v Srbsku nie je tak zaujímavé, ale jestvujú kanály, nie? Aj procenat ľudí, ktorí volí to čítať, znamená len, aby sa mohlo dopočuť za ním, no, že jestvuje. Aby sa lepšie plasírala tá knižka, ide, ale troška aj po knižárach, aby sa videlo jednostavne. Pre ucelený obraz rodiny Rénerovcov spomenieme aj 20-ročného syna Davida, ktorý vyniká vo výtvarnom prejave a jeho práce majú úspech aj v zahraničí. Kreslil už veľa rokov, ale bolo to spočiatku aj mŕtva príroda, aj portréty. A posledné 4 roky sa bazíra na 4-5 rokov, nie? No tak, na ilustrácie. Na ilustrácie, anime, stripy, také. No to. Má družstvené mreže, otvoril, takže má svoj sobstvený no, YouTube kanál. YouTube kanál. Instagram, tak môžu ho ľudia zapračiť aj tu nájsť, myslím aj poručiť si, ak voľa kto. Aj pekne to poholo. Mám veľa voľu, aj veľa času troví na nakreslenia. Aj mal 140 000 pratiocov. Aj cez Instagram. Aj pekne počalo, aj dostalo poružbiny aj z Indii, kreslil crteže do Indii, do Kanáde, do Ameriky, do Turskej. Výborne rozbehnutý profil však Davidovi niekto hackoval a preto musel začať odznova, od nuly. Avšak jeho talent je silnejší od hackerov a preto úspešne pracuje ďalej. Ak chcete vidieť viac, jeho profil sa volá Anime Duck Art 2. Čirou náhodou, keď sme s kamerou pripravovali časť Hrad prepevný a boli sme na evanjelickej fare, zistili sme, že tam v kuchyni bola torta. Oči nám zablikali, čo sa tu oslavuje, a našli sme aj oslávenkyňu. Ponúkame vám príspevok o našich deťoch, ktoré sa na fare pravidelne stretávajú, a tá torta bola určená práve pre ne. Od koho? Sledujte ďalej. Na novej evanjelickej fare sa pred prázdninami pravidelne schádzali mladí ľudia a ich rodičia, ktorí sú členmi združenia mentálne nedostatočne rozvinutých osôb, a tu konštruktívne trávili čas spolu, aj pri rozhovoroch, zábave, hrách, ale aj pri práci. Nás zaujímalo, ako trávili leto. Počas leta neboli aktivity, pretože viac menej náročné sa odišlo. Robievame tak, ako aj deti, čo chodievajú do školy. Znamená, cez prázdniny boli deti doma, ale viac menej niektoré odišli niekde k rodákom, k moru niekto do kúpeľov, niekto zostal aj doma. Takže tak si vyplnili čas, a k tomu ešte v tých horúčavách ťažko bolo stretávanie už, aby chodievali senka. Začal september, čo máte nové? Čo máme nové? No nič. Od pondelku, čiže ako deti začali chodiť do školy, aj my sme začali sa senka schádzať, znamená v tom obvyklom čase, ako aj doteraz. Pondelkom a štvrtkom sme tu do obedu a utorkom sme po obede. Máme také stretnutie, kde sú aj rodičia. Žiaci v škole majú teraz také adaptačné obdobie, ešte sa neučia naplno. Ako to u vás vyzerá? Aj tu je nejaká adaptácia? Čo robíte? Aké máte aktivity teraz na začiatku? Tento týždeň sme si tiež dali takú na adopciu, že nie kvôli tomu, že nepoznajú to toka alebo čo, ale viac menej tu je, rozprávame sa, kde boli počas leta, čo robili, čo majú nového.
Potom tu sú viac menej žiadostiví, sú trošku ako tých spoločenských hry. A s robotou, s tou prácou, ako ktorú robíme, že tkajú alebo čo, to už budeme, začíname od pondelku. Na stretnutiach vždy vládne príjemná atmosféra. Tento raz bolo rušno a veselo aj v kuchynke. Štrngali tu šálky a pripravovalo sa pohostenie. Videli sme, že varíte, rozdávate kávičku a videli sme aj tortu. Čo sa oslavuje? Oslavuje sa, no mala som v utorok tak narodeniny, to tak symbolicky, no my sme už tak v rokach, keď sa už tie narodeniny neslavia. No naše deti, keď majú narodeniny, to sú také oslavy, trošku väčšie, no. No deti sa tešia. Tak všetko najlepšie, nech sa vám darí. Ako u vás vyzeralo leto? Čo ste robili počas leta? Ja som tak, že rokami nikdy ja nikde nechodím, tak ja som si doma kalila, robila. No, myslela som si, mali sme aj svadbu, no, na ktorú sme toho čakali. No. Chcem povedať, že veľmi chytro leto prešlo. Ja som si myslela, že viacej toho si porobíme, lepšie oddychneme, ale to už bolo také. Taký je tempo života vôbec. No a deti sa tešia, že už prišiel ten september, no ten každodenné tie aktivity, to nám chýbalo. A čo máte teraz v pláne na najbližšie týždne, mesiace, ako to tu bude vyzerať, aké máte v hlave predstavy, plány? Také nejaké dlhoročné plány asi nemáme, no to budeme vidieť, to postupne príde, ale bude treba, kým si my do tých každodenne, teraz máme si všetky veci presťahovať, potom máme všetci podonášať tie rámy na tkanie, každý si zobral domov, domácich to deti robili, aby im nebolo nutné, nie? Aj tak, že myslím, že budeme vidieť, no, čo sa ako ktorá aktivita ukáže, tu sa zúčastníme aj tak. Všetkým členom spomínaného združenia a mladým ľuďom, ktorých tu všetci volajú naše deti, želáme úspešný, príjemný štart do ďalšieho cyklu stretávania sa, kde počuť aj smiech, aj hudbu a aj vidieť, ako spod ich šikovných prstov vychádzajú pekné ručné výrobky. Začal september, žiaci začali chodiť do školy a my s kamerou začneme asi pravidelnejšie chodievať opäť na evanjelickú faru. Po letnej pauze sme zavítali opäť k pánovi farárovi Igorovi Feldimu a budeme sa rozprávať. Pán farár, o čom? Napríklad o tom, ako prebehlo leto na fare. Viem, že bola nejaká svadba, videla som na streche majstrov. Čo všetko sa v lete tu dialo? Ďakujem za vašu otázku a srdečný príchod a privítanie. Dovoľte mi najprv pozdraviť našich milých divákov. Sme sa jeden čas nevideli pravidelne, tak chcem vás pozdraviť, milí naši diváci, tým kresťanským pozdravom. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. No, v letnom období môžem povedať, že sme nezaháľali, že sa všeličo dialo aj tu na fare, aj v kostole. Dokonca sme trošku aj cestovali, prijali niektoré návštevy. Čo sa týka z tej duchovnej oblasti, pravidelne sme mávali bohoslužobný život. Dokonca aj mládež sa riadne stretávala každú sobotu večer. A boli sme najmä s chórom, Tilia v Boľovciach. A potom aj také návštevy pre nejaké príležitosti, kde menšia delegácia bola v určitých cirkevných zboroch. A čo sa týka tých ešte zaujímavých vecí, napríklad aj vy ste o tom vlastne cez televíziu
informovali, ukazovali, že prišli nám zo Slovenska takí mládežníci práve z Puchova, z nášho partnerského zboru, ktorí organizovali pre naše deti tie vodové hry. Prišli nám deti aj z Boľoviec a bola to jedna prekrásna aktivita, kde sa pobavili deti. Mnohí vyznali, že boli veľmi radi, že mali takú príležitosť, že sa trošku aj nudia cez letné prázdniny a že je dobre, že sa toto udialo. Hovorili ste tiež aj o svadbách. Áno, tohto roku viacero je svadieb ako obvykle. Teší nás, že asi 14 sobášov zatiaľ máme prihlásených, väčšina z nich sa uskutočnila. Jeden z nich bol taký zvláštny, lebo sa týkal dvoch vedúcich z mládeže v rámci nášho cirkevného zboru, teda to sú Kristián Čmelík a Lídia Dvornická, ktorí sú tu aspoň raz, dvakrát týždenne na rôznych aktivitách, keď vedú deti, mládež a pomáhajú v cirkevnom živote, tak to bolo také zvláštne, že aj mládež vystúpila, aj boli sme všetci vlastne na svadbu aj pozvaní, tak sme strávili jedno krásne poobedie, či už v kostole na sobáši, alebo potom na veselici v reštaurácii. No a okrem toho tie materiálne investície naozaj boli tiež aj tohto roku bohaté, dokončenie na kostole veci, na streche a pomocnom objekte. To všetci vidia vďaka podpory z obce Stará Pazova. A potom už vlastne sa dokončila aj strecha na našej starej fare, na ústrednom archíve celej našej cirkvi, kde tiež je vymenená, sú vymenené črepy, aj tie laty, latky, izolácia položená a podobne. Je to podpora Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. To je prvá časť takých investícií na starej fare, lebo tam nás očakáva ešte veľká investícia, to je odvlhčenie tejto budovy. Tak na všetky strany pýtame financie, či je to obec, či je to Slovensko, aby sme už konečne ten archív dali do takého stavu, kde nie je vlhkosť v múre a kde sa tie papiere, rôzne doklady, knihy môžu uschovávať v jednom normálnom ovzduši. Ako vieme, tá stará fara slúži aj všeobecne, národne, kultúrne, všelijaké prezentácie, knihy, výstavy, všelijaké večierky sa tiež organizujú a vždy je otvorená aj pre ďalšie idei, potom výstavy žien, ručné práce, second hand bazar sa organizuje, teda aj diakonické a tak ďalej. Ona má svoju úlohu aj širšie, ako je ten archív. Slúži všetkým občanom, najmä slovenskému národu, ale aj ostatní sú vždy vítaní. Tak veríme, že v tomto smere pôjdeme do budúcna, že bude sa rekonštruovať táto fara ešte. V úvode som povedala, že žiaci už majú školské tašky na chrbto, chodia do školy. Čo sa týka fary, kostola, aké sú tie ďalšie plány na september, október? Niečo sa možno plánuje nové a čo s deťmi a farou? Áno. No, hlavné služby Božie by mali slúžiť vlastne všetkým generáciám. Je tu trošku zvyk Pazove, že zväčša tam chodí staršia generácia, ale ktokoľvek cíti potrebu duchovne naplniť batérie, ak tak môžeme povedať, je vítaný, aj celé rodiny sú vítané pekne. Chodí do kostola za tú jednu hodinku od 10 do 11, myslím, že môžeme len byť šťastní, keď vidíme viacej ľudí, aj keď niekto príde, teda nie je problém, aby deti tiež prišli, ak majú trpezlivosť na tie hlavné služby Božie. Ale čo sa týka organizovaného pôsobenia s deťmi, tak ono sa bude uskutočňovať od októbra. Teda september ešte necháme, aby sa tak nejak deti orientovali v škole, aby nejak do tých koľají aby vošli. Si zvykli, že majú domáce robiť. Presne tak, nech ich neobťažujeme ešte nejakou aktivitou. A potom už od októbra vlastne aj týmto pozývame aj tú generáciu ďalšiu pre konfirmáciu, teda okolo 12 rokov, sú to piatáci zväčša, aj z iných škôl. Sú aj takí niekedy, ktorí nie celko vedia po slovensky a predsa sú u nás krstení, sú evanjelici, tak vieme aj s nimi robiť paralelne v jazyku, ktorý rozumejú a potom sa naučia aspoň jednu, dve otázky po slovensky, ak majú vôľu a verím, že áno. Teda od októbra začneme potom výučbu konfirmantov a paralelne začneme nedeľnú besiedku. Teda to je pre deti do 12 rokov, aj tie malinké môžu prísť od, čo ja viem, 5-6 rokov, ako chcú.
tak to je také, že prídu troška do kostola. Verím, že pre deti je to zaujímavé byť také veľkej takom sakrálnom objekte, priestore, trošku nech si zvyknú aj na ten kostol, na ten spev. A potom idú so svojimi učiteľmi na faru, kde majú priliehavý program cez piesne, cez hry, cez vyučovanie tu na fare. A to je tak vlastne aj predstavené, zamyslené, že kým starí rodičia alebo rodičia sú na hlavných službách v kostole, deti vlastne paralelne sú na fare, potom keď sa skončia služby kostole, ich zozbierajú a vedú domov. Dobre, tie staršie deti aj same chodia, nemusia prísť aj tí starší. Tak boli by sme radi, ak by sa našli také rodiny, ktoré sa rozhodnú riadne prísť aj do kostola a deti vlastne viesť do besiedky. Je to niečo, čo vo svete a iných našich cirkevných zboroch, a nech nehovorím aj na Slovensku, je niečo samozrejme, niečo normálne. U nás Pazove je veľmi málo tých detí, tak týmto pádom tiež povzbudzujem, aby sa to zmenilo, aby čo viacej deti boli aj tu na v tomto, by som povedal, takom dobrom, bezpečnom prostredí, kde sa môžu len dobré veci naučiť. A pokračujeme ďalej potom aj s mládežou. Každú sobotu o 7. večer tu na fare je od 12 rokov po 30, po 25, koľkokoľvek, ktorí sa ešte cítia ako mladí, sú vítaní, majú pekné obsahy, ešte zostávajú potom aj pohrajú sa. Takže to je asi, čo sa týka práce s deťmi a s mládežou zatiaľ. Tak to bolo v Kocke aj leto, aj to, čo sa chystá v tých najbližších týždňoch, mesiacoch. Možno na záver nejaké povzbudenie, pozdrav, odkaz pre staropazovčanov, pre blížiacu sa jeseň alebo to najbližšie obdobie. My sa teda budeme s mikrofónom pravidelnejšie stretávať, ale tak na tú jeseň pre staropazovčanov, čo by ste tak im odkázali, zaželali? No, jeseň prináša mnohé plody. Treba, aby sme si to uvedomili a aby sme, ak máme našich záhradách, našich viniciach a podobne, tie zozbierali plody a podelili sa aj s inými o tie vitamíny, ktoré sú také dôležité pre naše životy. Prichádza trošku aj zima a aby sme sa aj v tom teple našich domácností dobre zohriali, ale nezabúdali ani na teplo pre našu dušu. A to sú tie duchovné hodnoty, ktorých by sme mali žiť, ktoré nám pomáhajú v ťažkých životných udalostiach alebo takých obdobiach. Lebo treba si uvedomiť, že je niekto, kto nás miluje večnou láskou, je niekto, kto nás stvoril, kto nás Ježišovi Kristovi vykúpil a kto nás Duchu Svätom aj ďalej udržuje. A jeho láska je nekonečná. Teda do tej Božej lásky, do toho tepla Božej lásky, kiež by sme všetci sa zahrnuli a uvedomili si, že Pán Boh nás miluje a chce nám pomáhať v našom živote. To vám prajem z celého srdca a keď máme toto vedomie, tak verím, že nám bude ľahšie v živote. Ak ste boli na Novej evanjelickej fare, iste viete, že kancelária pána farára susedí s kanceláriou pána pokladníka. A keďže bol štvrtok a pán pokladník bol pohrúžený do svojej práce, na chvíľočku sme ho vyrošili, lebo aj na neho sme si našli zo pár otázok. Pán pokladník, v poslednom období tuto na fare, aké ste mali investície, aj tie menšie, väčšie, do čoho sa investovalo? Tak to, keď idem na fare, nebo sme mali investície, od počiatku roka sme zakončili krov na našom kostole, konečne zakončení. Máme investíciu na staré fare, ktorá je zakončená, na krove isto. Sme vymieniali črepy všetké. A to bolo z donácií z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Nám zostalo ešte troška finančných prostriedkov, ktoré máme isto účelové potrošiť na odvlažovanie staré fary, čiže celú cirkevného archíva. To asi plánujeme za asi mesiac, aby sa to odrobilo. To by boli tie väčšie investície, čo sme si tohto roku naplánovali a uskutočnili. A nejaké menšie investície? Keď ste povedali väčšie, potom sú aj nejaké menšie? Menšie sú bežné, či povieme investície, či bežné trovy. A čo všetko konkrétne patrí do toho bežného, bežné výdavky, čo to znamená?
Bežné výdavky sú, ako aj my všetci v našich domácnostiach, čo vidíme, že sa nám všetko väčšie troví pre domácnosť. Od strúji, plynu, tých bežných trovov, bežných zazievrov, bežné, ale tu sa honoráre, platy, penzijské invalidské osiguranie aj tak. To... Teraz v lete, keď aj bolo horúco, aj možno sme takí lenivejší boli, ako to vyzeralo u vás, teda u nás, lebo to je naša fara, ako to tuto vyzeralo v kancelárii pokladníka? Chodili ľudia, napríklad, čo sa parochiál týka? A to je už vždycky taký náš zvyk našich Pazovčanov, že cez leto sa slabo chodí za vymieriť párove. Všetci tak majú ten zvyk, aby dočkali ten december, november, december, keď sa zjavia kalendári naše a potom, že si kúpia aj kalendár a vyplatia si aj párove. A to nám teraz veľmi chýbe, tie príjmy, že sme baš v takom stave finančnom dosť ťažkom, ale nazdáme sa, že je tu už tu september, október, že sa to už rozprúdie a touto príležitosťou aj pozývam Pazovčanov, aby nečakali predsa ten december, aby prišli čaši si vymieriť. Ja by som ešte raz pripomenula, že to je naša fara, že aj nám patrí, tak by sme sa aj po tejto stránke mali trošku postarať, aj my všetci veriaci. Posledná informácia, párove koľko? Je všetko zdražie? Toto zdražilo, či nie? Áno, toto zdražilo, ale ešte od konventu, od jary, 2300 dinárov je po osobe, 4600 po páre. Takže... Možno na záver, kedy tu sedíte, kedy sú otvorené dvere? Áno, ako je vždy, je to pondelok od 9. do 2. a je i štvrtkom isto od 9. do 2. Milí diváci, témy pre dnešné vysielanie sme vyčerpali a už teraz pripravujeme ďalšie príspevky, nový materiál, pretože ako rýchlo zbehla táto naša hodinka, tak veru rýchlo zbehne aj ďalších 7 dní, po ktorých vás opäť budem sprevádzať ďalšou reláciou s vami a pre vás ja. A dovtedy, ak sa dopočujete o nejakej akcii v Starej Pazove, či je to výstava, literárny večierok alebo nejaké predstavenie, koncert. Ak sa o niečom dozviete, vyjdite si za kultúrou, za umením, zábavou a verím, že sa na mnohých podujatiach môžeme stretnúť aj osobne. Z redakcie RTV Stará Pazova želáme krásny týždeň.